Dobrý deň, ahojte. Som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a aktuálne sa nachádzam v jednom z najväčších dátových centier. Je to dátové centrum spoločnosti Orange a mňa bude zaujímať predovšetkým efektivita a bezpečnosť dát, pokiaľ si sem umiestnite vaše servery alebo prenajmete služby tohto dátového strediska. Mojím sprievodcom bude Tomáš Zápražný a pozrieme sa na úplné detaily, ako to tu celé funguje. No fajn, dobrý deň. Vítajte. Dobrý deň. Takže sme tu, priatelia Orange Tech Park. Dátové centrum. Dneska sa pozrieme na to, ako vyzerá dátové centrum level alebo tier 3. To znamená, pozrieme sa na to, ako je dodávka elektrickej energie, ako je to s možnou záplavou, o tom si povieme. Potom, ako je to s optickými linkami v tomto prípade, ako ide cena celkovej internet a uvidíme, ako to vlastne vyzerá v takom modernom dátovom centre. Takže ideme na to. Už máme ináč na sebe krásne papuče, to vidíte. Takže vchádzame dovnútra a idete s nami. A všetky priestory sú tu chránené, takže je tu všade ochrana. A tu je už poriadny hluk, naozaj vchádzame dovnútra, kde sa niečo deje. Povieme si o tom, čo je to studená ulička a ako je to s chladením. Toto je studená uzavretá ulička s priamým chladením cez technologickú podlahu. My snímame a regulujeme studený vzduch v tejto studenej zóne, to znamená, máme oddelenú studenú a teplú zónu. Tak, aby sa nám studený vzduch s teplým nemiešal, to znamená efektívne chladenie. Ten vzduch studený si vlastne natiahne server, alebo teda zariadenie, schladí sa a vyfúkne ten vzduch smerom do teplej zóny. Takže takto prechádza studený vzduch, server si ho nabere a z druhej strany vychádza teplý vzduch. To znamená, toto je spôsob, ako je možné chladiť aj takéto rekové servery. To znamená, takto umiestnené v takýchto skriniach. A taktiež snímame tlakovú diferenciu, to znamená, je tu iba toľko tempo studeného vzduchu, koľko je potrebné na skladenie tých serverov. Dobre. Ako je to s hodnotením takéhoto dátového centra, čo sa týka efektivity? Existuje na to nejaký parameter? Samozrejme, parameter PUE, to znamená Power Usage Effectiveness, kde sa vyjadrujú straty, to znamená takzvaná réžia toho dátového centra. My sa hrdíme tým, že sme jedno z najefektívnejších dátových centier na Slovensku. Takže 1,0? Perpetuum mobile nemáme. Ano. Momentálne sa nachádzame v dátovej sále, ktorá je určená iba pre účely Orange. To znamená, nie je to tzv. Housingová sála. Ano, tam ano. Sa pôjdeme pozrieť. V tomto prípade ale už vidíme tie zadné časti tých počítačov, to znamená, tu je naozaj teplo. Keď tu stojíte, tak takto v zime je to fajn, príjemné, pretože na vás vystupuje teplý vzduch. V lete by to asi nebolo také super. A toto je asi dobré, toto ročné obdobie pre vás za to, že teraz môžete využiť aj tu, to, že je vonku zima. Presne tak, pretože chladíme s použitím vonkajšieho vzduchu, to znamená vonkajším vzduchom chladíme vodu, použijeme vodný systém, čiže v tomto ročnom období chladíme tak povediať zadarmo. Je to bezobslužné dátové centrum, ale stará sa o to tým certifikovaných odborníkov. Čo toto je za krabička? Je to systém veľmi skorej detekcie požiaru, to znamená, keď poznáte štandardný senzor v rámci ofisov alebo teda budov, tak toto je tisícnásobne citlivejšie ako ten štandardný senzor. Čo by sa stalo, keby tu detegoval ten problém? Systém detekcie rozdelený na dve časti, teda štandardné senzory plus táto veľmi skorá detekcia požiaru. A v prípade teda požiaru samotného nastupuje systém hasenia. Hasíme inertným plynom, energiou. No to je dosť podstatné, aby sme s tým hasením neurobili viacej problémov ako ten požiar. Presne tak, to znamená, ten plyn uhasí bezpečne požiar, nepoškodí ostatnú technológiu a zároveň je ekologický, to znamená, nenarúša ozonovú vrstvu. Dobre, takže hovorili sme o tom, že zálohované napájanie, takisto stráženie celého tohto priestoru, hej, tu sa bar to nedostane. Taktiež. Detekcia toho, že by bolo nejaké zadymenie alebo niečo iného a asi podstatné je, že táto oblasť je mimo Dunaja, mimo záplavu. Mohli by ste nám o tom povedať, ako ste vyberali vlastne túto lokalitu? Musíme byť v nezáplavovej oblasti, musíme byť ďaleko od letiska, musíme byť ďaleko od rôznych fabrík alebo spoločností, ktoré produkujú vyššie riziko výbuchu alebo čohokoľvek iného.
a samozrejme dostupnosť smerom k logistike a k našej optickej sieti. Toto je hneď vedľa diaľnice, takže nákladné auto není problém sem dostať. No a všetko je pod dohľadom, to znamená, tu sú kamery, ktoré vidia priamo do tej uličky a navyše je to aj čas infračerveného prisvetľovania. To znamená, aj keď tu není zapálené, stále tie kamery vidia, je to tak? Taktiež celý objekt je chránený aj bezpečnostným systémom, aj systémom nočného videnia kamerového. Tomáš, nad nami sú aké osvetlenia? LEDkové. V celom objekte sú použité LEDkové osvetľovacie zdroje a svieti sa iba tam, kde je pohyb. Alebo respektíve, keď sa robí servis, alebo teda servisná údržba a potrebujem mať to svetlo permanentne, tak si ho zasvietím. Takže efektivita, aj čo sa týka osvetlenia, je tu? Je to celá reťaz produktov, ktoré sú tu použité, ktoré vplývajú na celkovú efektivitu dátového centra. Je to zdvihnutá podlaha, to znamená, pod nami sú rozvody. Pod nami sú rozvody, je tu výška 1 meter. 1 meter. Zo zeme vychádzajú hrubé HDP rúry, kde sú zatiahnuté takéto mikrotrubičky a v tých mikrotrubičkách sú zafúknuté optické vlákna. Teraz sa ideme pozrieť do miestnosti hasiaceho zariadenia. Áno, je to mix dusíku, argónu a CO2 v určitom pomere. To znamená, že je to prírodný plyn, ktorý zabezpečuje uhasenie požiaru tak, aby sa nepoškodila iná technológia. 80 fliaž ste vravili, nejak sa to aj potom vymieňa, alebo ako je to s tým, že celý čas je to tu, alebo... Je to vyhradené technické zariadenie, ktoré sa pravidelne musí servisovať a udržiavať. A keď sa pýtate na výmenu, tak každých 10 rokov sa robí tlaková skúška. Celé napájanie dátového centra, počnúc od vysokého napätia cez transformátory až po distribúciu nízkeho napätia, je riešené cez dve miestnosti napájania. V každej takejto miestnosti je samostatný rozvádzač, ktorý je modulárny a zbernicový, to znamená za prevádzky viem pridávať a odoberať výstupy a vstupy. Toto je bezbatériová UPS-ka, čiže rotačná UPS-ka, novinka. Pracujúca na princípe zotrvačníka. V každom našom dátovom centre máme takýto systém UPS, ako to je najnovší model. UPS-ky máme dve. Táto konkrétne má výkon 750 kV. Keď budeme mať dátové centrum úplne obsadené, úplne vyťažené, tak takéto UPS-ky tu budú dve a dve. Čiže vetva A, vetva B. Čiže toto je schéma rozvádzača, o ktorom sme si teraz rozprávali. Diesel generátory, ktoré sú vonku pred budovou so systémom palivového hospodárstva. Diesel generátory majú výkon 1,6 MW každý, čiže N plus 1 taktiež. A pri plnom výkone spotrebujú zhruba 540 litrov paliva. Takže preto palivové hospodárstvo ako na benzínovej pumpe dole pod zemou s prečerpávaním tak, aby do dennej prevádzkovej nádrže pri poklese hladiny bolo dočerpané palivo. Zásoba je tu minimálne na 3 dní, nepretržitej prevádzky, ale podľa servisnej zmluvy do 6 hodín tu mám cisternu, ktorá natankuje. Takže neexistuje stav, že by sme boli bez elektriny? Neexistuje. To sa nestane. Ako som spomínal, je to systém pracujúci na báze, na princípe zotrvačníka. To znamená, táto konkrétne táto UPS-ka obsahuje 3 výkonové moduly, každý má výkon 250 kV, jeden systémový modul a jeden pripojovací. To je zotrvačník, ktorý sa točí na 7500 otáčok za minútu. Je to vo váku, v elektromagnetickom poli, na keramickom ložisku, takže sú tam eliminované straty. A roztača sa to energiou z prívodného napájania, tak aby pri výpadku prívodu bola dodávaná energia do serverov, do technológie. Je to vlastne záloha na to, aby sme preklenuli ten čas, kým sa naštartujú diesel generátory. Áno. Aby to napájanie na výstupe tejto UPS-ky bolo nepretržité. Diesel generátory obsahujú dva štartéry, dve štartovacie moduly batérií. Sú predohrievané na prevádzkovú teplotu. A zároveň tá UPS-ka má modul v tom diesel generátore, keby zlyhali štartéry, zlyhali štartovacie batérie, tá UPS-ka si ten diesel generátor naštartuje. Tie časy sú tam veľmi rýchle, ten diesel generátor, respektíve teda obidva štartujú do 2 sekúnd od výpadku a zhruba za 12 sekúnd preberajú celú záťaž dátového centra. Teraz vidíme tú predskletnenú a vlastne zdvihnutú podlahu. 1 meter ste vraveli, Tomáš? Tu na je to 1,6 metra. Viacej to vyzerá, hej, 1,6. Je to ako ukážka, ako to vyzerá pod technologickou podlahou, kde sú žlaby na vedenie kabeláže. Zároveň poskytujeme aj služby virtuálne, to znamená virtuálne dátové centrum.
komerčne teda služby hostingu. To znamená služby zákazníkom na našom hardveri s našimi licenciami a tak ďalej. Toto je služba housing, to znamená, že ja si sem umiestím svoj server. Áno, vaše zariadenie, o ktoré sa staráte vy, my zabezpečujeme napájanie, bezpečnosť, skladenie, konektivitu. Služby hosting sú už služby virtuálne, to znamená, vy máte prístup a vy máte podpísané SLA na to, aby tá služba bola dostupná. Toto je mobilný telefón? No, samozrejme. Toto môže byť na prenášanie niečoho, čo je ploché. Áno, áno, je to prísavka, alebo tá držiak na zdvojenú podlahu. Na zdvojenú podlahu, takže keď chcem niečo zobrať, tak to dám. Zdvihnem. Dátové centrum je chladené vodným systémom s nepriamým pre-coolingom. To znamená, do vnútorných klimatizačných jednotiek je vháňaná prostredníctvom takýchto potrubí voda zmiešaná s glykolom. Glykolom teda preto, aby to v zime nezamrzlo. Presne tak, chladia sa voda. Aj prietok, to znamená, že ktorým smerom to ide? Všetko je to merané, monitorované. To znamená, tá voda sa dostáva smerom hore na strechu. Tým, že to je dátové centrum kategórie TIR 3, máme dva okruhy, dve vetvy samostatné. V prípade nejakej poruchy na jednej vetve sa automaticky systém prepne na vetvu druhú, tak aby chladenie bolo zabezpečené. To ste už hovorili, všetko je tu zdvojené. Tu nemôže byť, na jedno sa nedá spoliehať. Ja chcem ešte povedať, že je to krásne odizolované, lebo tu, keď sa do toho to chytím, tu necítim žiaden chlad ani teplo, jednoducho pekne odizolované. Dobre, vedľa sme boli, tam bolo množstvo serverov zákazníckych. Tunak sú je ďalší priestor, kde môžu noví klienti pristúpiť, je to tak? Presne tak, sme pripravení na to, aby sme mohli okamžite ponúknuť služby housing novým klientom. To znamená, tento priestor je pripravený so všetkým. S elektrinou, s pripojením na internet, s chránením. Tí ľudia, ktorí sa sem majú dostať, sa vedia dostať. Jednoducho toto je priestor, kde sa budem môcť potom spoľahnúť na to, že moje dáta sú v tých najlepších rukách. Áno. To je štandard. Vieme samozrejme, ale sme pripravení riešiť aj neštandardné prípady obchodné. Spomenuli sme, že dátové centrum obsahuje 3 IT sály. Každá tá sála má rovnaké rozmery, čiže 342 metrov štvorcových. Čiže máme dostatok priestoru na to, aby sme okamžite riešili zákaznícke riešenia, či už teda housing alebo hosting. Čo sa týka postavenia tohto dátového centra, existujú ešte ďalšie dátové centra Orange, ako vzájomne komunikujú? Áno, áno, oni sú synchronné, to znamená všetky služby Orange sú operované alebo sú prevádzkované na viacerých dátových centrách našich. Sú v redundantnej konfigurácii, to znamená, keď dátové centrum niektoré vypadne, tak tie služby preberá iné dátové centrum a tak ďalej. Podľa toho, čo tu vidím napísané, tak sú to transformátory. Keby ste nám ich mohli ukázať, jak to vyzerá. Nech sa páči, ale iba takto z diaľky. Áno. Sú tu transformátory, ktoré zabezpečujú prívod elektrické energie do celého datacentra. Sú teda v budove, požiarne oddelené a sú dva, teda N plus 1. Ako samozrejme všetko ostatné je tu dvakrát. Samozrejme. Čo je špeciálne? Sú to transformátory, ktoré majú extra nízke straty. To znamená, už tu na v tomto počiatku sa myslelo na to, aby sme boli efektívni, aby sme nepritvali elektrickú energiu. Pozrieme sa aj na vysoké napätie. Vyhradené technické zariadenie, čiže sem majú prístup naozaj iba tie ľudia, ktorí majú na to oprávnenie. Sme pri generátore. Keby ste mohli povedať výkon, a akú to má vlastne spotrebu? Každý ten diesel generátor má výkon 1,6 MW. A keď sa bavíme o spotrebe, tak tá nie je malá. Pri plnom výkone každý ten diesel generátor zožerie 540 litrov paliva. A máte dosť paliva? Máme paliva minimálne na 3 dní nepretržité prevádzky. A o to sme si už povedali, že keď sa teda to palivo minie, alebo keď je výpadok, tak do 6 hodín tu máme cisternu, ktorá vlastne dočerpá tu na do tejto zásobnej nádrže palivo. Mm-hmm. Ale je to nafta, hej? Nafta. To by sa mi hodilo do auta. Mm. Nafta je pravidelne odkalovaná, filtrovaná, lebo je tam väčšie množstvo, čiže podlieha to aj tejto kontrole. Mm, dobre, a môžeme naštartovať? Určite. Tak, to sa teším, to bude dobrý rachot. To bude dobré. Takže ja si to vyskúšam, prvý raz v živote už mám aj slúchadlá, takže budem môcť preskúšať naozaj Caterpillar a generátor, takže ideme na to.
Tak, a toto bola naša návšteva v dátovom centre. Bol to Orange Tech Park. Verím, že sa vám páčilo toto video tak, ako nám sa páčilo, keď sme ho robili. Ak je tak, nezabudnite si dať odber našich videí a takisto privítam aj vaše diskusné príspevky. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa. Dovidenia.